A abych asi už začal, protože nevím, či ještě přijdu, aby střelané se zapojil. V podstatě, co jsem chtěl přednášet, jako na pozvali sem, aby som přišel, protože máme nějaké zkušenosti už získávání financí, hlavně dvě, o kterých budem hovoriť. My jsme Ingo Games, jsme traja ľudia. Bohužel nemali jsme to štěstí, že jsme byli traje společníci a mali jsme jako dvoch společníků jedného grafika, který ho musíme full time platit. Takže z tohoto hlediska už od začátku byla nutnost prostě zohnat nějaké finance, aby jsme mohli fungovat a tvořit hry. Takže jako kdo jsme a čo jsme, v podstatě máme zkušenosti z viacerých těch herních společností, které jsou tu trošku známější a méně známé. Disney Mobile to asi poznáte. Tak, nakonec je pár důvodů. Já už jsem skoro začal. V tom případě omlouvám se, nemusím ještě tím pádem představovat pana Vladislava Smiláka z Brickle Games a dozvíme se tady o jednom z nejzajímavějších témat pro nás a to právě souvisí s financováním nezávislých her. Obávám se, že se zapojí všichni, nevejdeme, nikdo to dokonce i vzdal, takže to je dobrý signál pro příští ročník takovýhle přednášky dávat do největšího salu. Já jsem myslel, že ten skinku mi trebere tanker a jsem se nikdo neprihlásil. Jsme zase dost malý, ale já si tě Amerikinka zase... Vypadá to přesně naopak, no. Vedle bude určitě mít lidí než tady. Dobře, tak je Štrona jsme z Mingo Games. Čiže my jsme teda ľudia, jak jsem už povedal předtím, dvaja spoločníci a jeden grafik, kterého platíme full time jako zaměstnanca, čo pre klasický indie game development star není úplně to ideálne, protože jsme dúfali, že doženeme tretieho spoločníka, čo bude jako motivovaný grafický designer. S tým sa ale ukázalo, že s tým bol veľký problém, že sme vymenili 4 ľudí na tejto pozícii. Sme konečne našli Pavla, ktorý je konečne človek, ktorý dokáže pracovať, nielen tvrdiť, že je dobrý. A proste vznikla tá možnosť, že aby sme nerobili to len po nociach a každý sme mali dobre platenú prácu a tie skúsenosti sme mali v Disney Mobile, Lonely Sock, tam jsme zkrachovali. A v Kentauri Production předtím. No. Ale jak mohli jsme zůstat v práci a robit po nociach a o víkendoch, a těž jsme robili našu prvou hru v podstatě až do úplně konečného štádia. Jsme skoro takto urobili až na to, že nám už dokázala energia, protože už život neexistoval. Fungovat na bázi toho, že jako robíme 80 hodin jako práci, čo asi každý z vás robí, kto je v hernom biznise a potom ešte ako pár hodín doma niečo mydliť a potom o víkendu netráviť s rodinou, ale proste programovaním a dizajnovaním je dosť náročné. A v tom momente sme sa rozhodli, že asi by sme už potrebovali ísť full-time. Takže čo bola prvá vec, jak získať na to financie? Ľudia, ako máme hypotéky, ak väčšina z vás, teda Jirka nemá, ale ja som mal a potrebovali sme pokračovať nejaký finanční tok peňazí, aj keď nie pre nás, tak minimálne pre Pavla, aby mal plat, aby mohol fungovať. Tak sme mohli urobiť pár vecí na začiatok. No. A čo sme v podstate dokázali za tento 1,5 roka existencie ako Mingo Games, bolo, že sme dokončili 4 hry. My robíme mobilné hry. Robíme pre iOS, Android a Windows Phone. Není to tak, že jsme jako na toto zameraní, že by jsme nechceli aj PC hry robiť, že by jsme nechceli robiť aj iné. A v podstate se snažíme robiť na tých menších projektoch. To bol predtým. Skôr zobrať jednu mechaniku hernu a tu dotiahnuť do dokonalosti. Vydali jsme dve hry. Jedna čaká na, než sa rozhodne náš publisher, že to vydá.
máme trošku problém. A tá posledná, čo je Darklands, tak to vydávame na budúci týždeň s podporou práve Microsoftu, App Campusu a Nokia na Windows Phone. A o tom budeme hovoriť, to je jedna z tých vecí, jak sme získali aj financie. Urobili sme Save the Birds, to bola naša prvá hra, to sme dokončili skoro po večeroch. Hra bola mala docela úspech, cez 1,7 milióna stiahnutí. Takže ako tam sme si aj zarobili nejaké peniaze, nebol tam najlepší nastavený ten monetizačný model, lebo vtedy sme v podstate ani netušili, čo robíme. Pretože ako sme skúsili hru, ktorá má dobré mechaniky, hralo sa to dobre, trošku sme to prekombinovali, takže bolo to skôr ten midcore než casual. Ale celkom sme boli zrov spokojní, pretože ako na prvý projekt sme dosiahli toho dosť a naučili sme sa extrémne veľa. Čo sa týka monetizačného systému na tieto platformy, takisto aj herných mechanik a takisto aj feedback a spracovanie a novity. Až na to, že sme tam stratili potom grafikov a nastalo to obdobie, kedy sme vyhľadávali. Potom sme urobili Born Hammer. No to bol, ja tomu hovorím, to bol featurovaný prepadák. Táto hra bola featurovaná na App Store iOS, na docela veľa miestach. A nikto to nestiahoval. Ja neviem, prečo bolo to tam. No ale proste ako nikto ani nehodnotil, akože je zlá hra, ale proste niečo sme tam netrafili a doteraz mi je záhada. No nič menej sme dokončili ďalšiu hru, Netrunner Saga, ktorá sa nachádza v podstate ako je to taký autorunner s bojovým systémom, ktorá ešte nevyšla, dúfam, že niekedy vyjde, uvidíme od nášho publishera a Darklands, na ktoré sme sa najaktívnejšie podielali, myslím si, že všetky tie naše skúsenosti, čo sme získali na tých iných projektoch, sme vrazili do tejto hry. A jak sme dokázali vlastne ako existovať rok a pol. No, minimálne nám zarobila Save the Birds nejaké peniaze, ale potom ako sme mali dosť veľkú finančnú pauzu, čo sa týka ako financovania z her, tak sme potrebovali aj trochu viac venovať ten čas tomu vývoju. Nechceli sme už urobiť takové rýchlokvasky, ako bol ten Born Hammer, ktorá není zlá hra, ale to není ničím výnimočná, myslím si, že je absolútne priemerná. Takže sme chceli urobiť niečo trošku výnimočnejšie, dať do toho tie animácie, tie efekty prvkov, ktoré proste ani nie tak kontrolujú prvek, ale skôr ako vyslovené, aby to malo nejaké kúzlo, atmosféru a tak ďalej. Tak sme ako rozhodli, že budeme zaháňať financie. Keď sme v tejto oblasti ako klasického možného investovania, tak sme, keď sa pozriete na tento graf, tak sme v tom Valley of Death. Čo to znamená? To znamená, že sa len zadlžujeme, míňame vlastné peniaze a my maximálne máme minimálny zisk z projektu. Ešte len tak sa opýtam, koľko z vás tuto plánuje alebo rozbieha vlastný tím Indy? OK, super, takže je to pár, takže ten záujem by tam bol. Takže každý, kto do toho ide a určite každý, kto si spôsob rozvinul svoju firmu a vie, že to není jednoduché. Není to jednoduché hlavne psychologického hľadiska. Keď je človek zamestnaný, dostáva plat, všetko je v podstate istota, áno, môže prísť o prácu, vždy je tá výpovedná doba, nejak existuje. Keď začne robiť svoj biznis, či už z akéhokoľvek dôvodu, či už má nejakého toho démona v sebe, že chce on niečo dosiahnuť, niečo vlastné, a nie brať len 100 000 mesačne a byť spokojený. Ale proste ako, človek sa toho vzdá a začne narábať skoro ničkujú. A vtedy sa nachádza v tom Valley of Death. To je veľmi dobrý výraz, lebo vtedy to môže krachnúť kedykoľvek. Kto do toho investuje v tom čase? A jak sa dá získať peniaze, to si povieme práve ako ďalej. Nebudem rozberať tú ďalšiu časť, lebo tá ďalšia časť je v podstate už v firme sa darí, už je veľký zisk a už sú tu venture kapitalisti, čo majú záujem rozbehnúť, rozšíriť biznis a tak ďalej. To je potom. A myslím si, že čas je, ako sa na to zistiť, toto obdobie toho Valley of Death je aj takýmto najťažšie, potom to už sú len strategické rozhodnutia. Possibility sú tzv. Tomu sa hovorí friends, family and fools, ktorí úplne na tej najbližšej časti investujú. Angel investor, venture capital, crowdfunding a company investment ako je AppCampus, Havok a Kiv a tak ďalej, všaké súťaže, čo bývajú. No ja budem najviac rozoberať práve ten
Prvé dvě, Angel Investor, no na ty prvé ani tak moc nebude, ale Engine Investor, kterého jsme získali naštěstí. A potom ako budem rozoberať aj App Campus, ktorý sa nám podarilo. Máme dve spoločnosti v Čechách, jedna herná je naša, ešte jedna, ktorá získali tento docela výborný spôsob fundingu. Nebudem rozoberať crowdfunding, lebo ten len chystáme. Potom, keď by som môže dočítať, my to vieme len teoreticky, chcem sa zaoberať tým, aby som vám povedal nejaké praktické skúsenosti. A tiež venture capital nebudem rozoberať, pretože, jak som vravel, to je neskôršie štádio, aj keď mám v podstate už známosti aj tej oblasti, ale tam to nikdy jednanie nebolo až tak seriózne, lebo oni majú záujem o trošku pokročilejšie firmy než my. Takže, čo sme my získali, je naše vlastné financie, že sme do toho vrazili, angel investora a ten App Campus, a o tom budem rozprávať. Tak som vravel, ako seed funding family, to vždycky jako vrazíme, čo sa dá do toho, prostě potrebujeme ako si nastanoviť plán, prostě máme nejaké finance, čo do toho chceme dať. A toto je aj dôležitý prvok, lebo keď človek zháňa potom investora, príde za ním a on hovorí, ja mám super nápad. A čo si do toho vrazil? Nič. No super, takže ty máš nápad, chceš otestovať to za moje peniaze? No to sa im moc neľúbi. A keď vidia, že do toho vrážam nielen snahu a už niečo mám vytvorené, ale aj svoje peniaze a že do toho vážne verím, vtedy sa s tými ľuďmi začnú vôbec rozprávať. Samozrejme niektorí ako majú to jednoduchšie, sú to herné celebrity, ktoré majú niečo už väčšieho za sebou, tam sa jedná, ako samozrejme v tom prípade sa aj lepšie zháňajú peniaze, či už je to crowdfunding alebo investori, ale ja tam nie som ani Jirka. Takže sme v tom neboli. Samozrejme friends, keď nejaký môžu pomôcť, pomôžu, ale väčšinou není ako moc hodné ako ich otravovať. A bola tam podpora ani nie tak finančná, ako trošku tá mentálna, tá je vždycky mnoha. Lebo človek sa ako často budí spútený, či to má vôbec zmysel. Potom fools. Títo fools ale nie sú zároveň ako... Ale nedá nazvať, že by to boli ľudia, ktorí sú vážni bobci, že do toho investujú. Sú to tak náplom, sú to blázni. Pretože ako buď investujú, že niečo fakt vidia a fakt vidia ako veľký potenciál a potom väčšinou ako človek sa podelí o celé veľké percento z firmy a potom oni s tým extrémne dobre z toho ťažia. Ale zase veľmi riskujú, pretože keď už nemajú za sebou ako ten proces, kedy niečo už dokázali tí ľudia v rámci toho biznisu, nie že boli zamestnaní dobré firmy, ale že dokázali v rámci toho biznisu, tak stále to človek je fú, ak do toho ide. Ale je to trošku veľká ruleta. Angel Investor, to sme získali. A preč sme ho získali? V podstate sme dosiahli prvý úspech do Save the Birds. A na tom počuli. To je už to, že oni neboli fools, ale videli, že sme urobili hru. Robili sme projekt, ktorý si stiahol veľa ľudí, ktoré hodnocenie malo výborné. Proste sme mali 4,5 za nejakých 24 tisíc hodnocení to bolo. Takže ako celko tam fungovalo. Čo ich najviac zaujímalo, ale aj tak je vždycky tým. Boli sme síce traja, ale videli, že sme ako dosť silná ako kombinácia a že vieme spolu vychádzať, vieme dokončiť projekt. To väčšina firm tímov, čo začne. Určite máte skúsenosti okolo seba, vidíte, že tí začínajú, tí začínajú a nikdy sa to nedotiahne. Takže je jednoducho povedať si, ja to chcem. A koľko tí ľudia fakt nad tým sedia, spracovávajú, robia a dotiahnu to. To už je ako promile tých ľudí. A títo investori, oni dostávajú každú chvíľu ponuky denne. A čo vidia? Vidia ľudia nadšencov, vidia horké hlavy. A teď sa vždycky treba zamyslieť, keď človek ide za tým investorom, čo by ho robil v jeho vlastnej pozícii. Či by chcel ako vlastne ako len tak dať nejaké ťažko zarobené peniaze niekomu, ktorý tak má nejaký nápad, ktorý tvrdí, že je výborný, alebo môže mu niečo dokázať, že fakt sú ako celok silný a dokážu pracovať, dokážu niečo dokázať. Ďalšia vec je taký ako business plan, no to bolo pre mňa vždycky také najväčšie utrpenie, pretože napísať business plan v tomto prostredí dynamickom, extrémne dynamickom je ako to stráta času. Už to ale tí investori potrebujú mať niečo na papier, potrebujú vidieť. A tuto je to, že ako
si myslím, že výborný business plán je dôležitý, ale často ho ľudia prekomplikovávajú zbytečne. Lebo to je tak, čo uvidia na papieri pár strán, nemusí to byť 60 stránkový dokument, ale im stačí, že je to pár strán, kde sú základné myšlenky, nejaký odhad finančný. A to často býva, že ľudia začnú prekombinovať finance, ktoré si takto vycúcali z prsta. Super, taký plán je dobrý a väčšinou nevychádza a sú to len orientačné ceny. Ale ten investor to chce vidieť, pretože nemá čas sa s každým toho osloví stretnúť a počúvať jeho myšlenky. Najprv chce vidieť papier, chce vidieť pár základných vecí, ktoré mu to povie, či vôbec ho to nadchne. A potom proven koncept, či to už funguje a jeho return on investment. Oni hľadajú väčšinou 10 krát a vyšší return on investment. To znamená, že vložia proste milióna, vráti sa 10 minimálne. Ak to má, ide o ten potenciál, že ten projekt musí mať. Cez to všetko, pre mňa je ako najdôležitejšie tu zdeliť jednu vec, že sa zamyslieť vždycky nad tým, či toho investora človek chce. Dlho trvalo, než som vôbec ako do toho chcel ísť ja osobne, pretože nie nadarmo sa hovorí, že investor je ako manželka. A on tam už bude a jeho sa len tak nezbaví. On tam je, on vstúpi do firmy a chce určitú kontrolu, chce určité rozhodovanie. A už sa dostáva človek do tej pozície, aké by bol zamestnaný, že? Už tam není ten projekt len jeho, už je tam niekto k tomu klope na dvere, kedy sa mi vrátia peniaze. A potom je otázka, či to fakt ten človek potrebuje. No my sme potrebovali, tak sme do toho išli a mal som to šťastie, že môj investor je úplne geniálny. Neklope na dvere, nechce nič vidieť. A super. A proste, ale ako on je človek, ktorý tu vždycky tvrdí, ja vôbec neviem, čo robíte, ale ja vám chalani verím. Ja mám super. Takže, ale ako, pre mňa bol veľmi dôležitý, hlavne z toho hľadiska, už to není tajomstvo, je to Peter Kasa, Kasa CZ, bývalé už tam není, ale proste on... On bol generálny riaditeľ Nokia, tým pádom pre mňa je ako výborné, teda ako pobočky v Čechách. Pre mňa je výborné kontakty práve na tú mobilnú sféru, že nám tam môže dodať a iné strategické prvky, čo som hľadal u toho investora. A veľa som bol krát odmietnutý u investorov a veľa investorov som ja odmietol, lebo oni sú ľudia a každý iný. Nehľadajú oni vždycky len v zásade niekoho proste teraz. Ja chcem to. Je to, každý investor má iné kritéria. Bývajú všetké, ja som tu nechcel práve príliš moc tých teórie o angel investorov, pretože neexistuje. To je, keď sa bavíte s kýmkoľvek na ulici a každý iný má potom iné požiadavky na to, čo v tom biznise chce vidieť. A to je to, to je tá ťažká práca. A čakajte, keď pôjdete za nimi, jednoduché odmietnutie. A väčšinou vás odmietnú, pretože väčšinou oni ani nevedia, čo je ten herný biznis. Zohnať investora, ktorý vyslovene rozumie hernému biznisu, to je ťažké. A existujú skupiny, samozrejme, ktoré sa týmto zaoberajú. Jedna z jednou napríklad, ale o tom tu nebudem hovoriť, to ešte nie je uzatvorené, to je vec budúcnosti. Ale takí investori, čo sa väčšinou pohybujú v tejto fázi a väčšinou okolo tých skupín, ako je tu T-Square, Creda Ventures, ktorými sa poznáva, tak moc ten herný biznis nepoznajú, ale majú skúsenosti z iného. A môžete tam naraziť úplne výborných, vzdelaných ľudí, ktorí majú pohľad na svet krásny, na úplných kreténov, ktorí vôbec netušia, čo robia, ale nejakým šťastím zarobili peniaze. A každý dnes si rád hovorí investor. A to je to, čo ešte chcem hovoriť na také veľké prekážky, čo ako býva. Veľa z tých investorov sú wannabes a to sú proste ľudia, čo ani nemajú záujem investovať. Len si to vypočuť, chcú mať ako ten pečiatku, ja som investor, a strácajú čas všetkých naokolo. Tým sa stretávajú jak venture kapitalisti, tak aj títo entrepreneurs, čo chcú investovať nejaké peniaze, získať investíciu. Stretávajú sa s nimi, je to stráta času, nikdy nikoho neinvestovali, ale proste ako venujú sa ti, snažia sa ti hovoriť a nič toho. Ale čo je najhoršia vec, sú cheaters, ľudia, ktorí vyslovene oni chcú z týchto ľudí, ktorí v podstate sa snažia rozbehnúť biznis a nemajú tie peniaze, chcú vybrať peniaze. A je to takéto, mne sa ľúbi váš projekt, super, poďme do toho, pošlu vám zmluvu,
Našťastie moja ségra je právnik, nemusel som nikdy platiť, pošlem jej, povie, super, ale vieš, že ty budeš im platiť a nie oni tebe podľa tejto zmluvy. A takých je veľa. Väčšinou je moje odporúčanie bolo práve, že nikdy neverte angel investorom, ktorí vás kontaktujú v zásade. Nikdy. Pretože to väčšinou smrdí. Teda, ak to nebola nejaká hláška, tento ma odporúčil, pretože som videl, že ste dobrí. A vždycky to musí mať reference. Tí investori musia byť osvedčení, musia mať za sebou buď nejaké hodnoty, nemusia mať investície, ale musia to byť ľudia, ktorých niečo viete background zistiť, že to fakt väčšinou to vážne smrdí. Čas mi do Sicílie volali a to niekedy sa mi ponúkal 500 000 a nesmel som o ňom sem brať nič dozvedieť. A ja som tam Don Corleone hudbu počul. Ne, ďakujem, nechcem. A proste, ale... A oni veľmi ľahko dávajú tie peniaze. No. Dobre, to bola taká ako... Vec okolo tejto fázy ako investice, než sa prejdem ako do fázy toho, že budem hovoriť o App Campusu, ešte sa vás opýtam, či máte nejaké otázky v tejto sfére, aby sme, lebo preskočím trošku téma, takže či sa chcete niečo dozvedieť, ktoré vás konkrétnejšie. Tam ste šli, to asi bude nejít, akože ja som tým prošiel taky, takže za kým ste byli, jak ste dali kontakty a jak ste vlastne narazili nakonec na toho človeka? No, bolo to, musím povedať, že to bolo spojené trošku s Lonely Sock, jak sme boli. Takže ako tam sme boli v Tech Square a v tej oblasti sa rôzne moc investorov pohybuje. A hlavne celé Credo Ventures. A tak som sa s nimi dal do rečí a už začal, ja už ani neviem, jak som sa kasu dostal. To bola ako, to už išla celá sieť a posielali sa kontakty sem tam a rozprával som sa s každým a nejak ako dostal som sa k jeho kamarátovi Krajčovičovi, Marekovi, ktorý není vyslený investovaný, on je generálny riaditeľ jednej ako farmaceutkej spoločnosti. Jemu som sa ľúbil, odporúčil Akasovi, už dali sme reč. Akasa ma odmietol. A potom ja, že fajn, ale že sa mu ľúbim, že mi pošlem kontakty na ďalších investorov. OK. A pak mi za mesiac volal, že si to rozmyslel. Dobre. A ako tak, networking proste. Začal, keď som bol nápad, ako urobiť to, tak som nevedel čo, ale začali tie kontakty. Niekto? Když se vrátíte na začátek, tak mě zajímá, kdy jste, jakoby, protože jste říkal, že jste do toho šel s kamarádem nějakým, že jo? Firta forma. No jasně, a potom teda ten grafik byl nějaký externista. A kdy jste řešili jako spolu nějakou smlouvu, nebo jste dělali permanentně a chvíli dokonce bez jakou smlouvu mezi sebou, mm-hmm. s kamarádem? Takže to je jenom čistě na důvěře. Ano, my jsme spolu robili roky. Jo. To bylo to, že a nejen to, my keď jsme skončili v Kentavi Production, jsme zostali dobrý kamarádi a ten kontakt tam fungoval. Proste sme mali roky spolupráce, tak sme vedeli, ako tým fungujeme výborne. Proste úplne výborne, takže tam nikdy s ním nebol problém. A veril som ako človeku, ale to je vždycky, ako, to je veľmi ako... A potom ako samozrejme zmluva je spoločnícka. Máme normálne SROčku a tam je to dané pravidlo. No jasná, to je asi až, když jste se blížili do finálu té hry, jo, v rámci toho vývoje, takže právě jste vlastně jste taky v nějakém vývoji, ale slyším, že by si měl udělat smlouvu a zase, že jo, prostě... Asi je to rozumné, no, ale jde o to, že člověk, tak já jsem počuval, že nie je úplně šťastné ty vývoje potom, keď nebyla smlouva. Ale to je to, či veríš, alebo ne? Tak ja prejdem toto. Celé rozbité. Čo sa nám zašťastilo, bol App Campus, ktorý je... ja som toto dostal od... tieto slidy od Paula Borella, ktorý je headmaster, alebo počul, že idem písať. O čo ide? Je to... App Campus je investičný projekt od Microsoftu, Nokia a Aalto University z Helsinka. Celá podstata je, že oni chcú, pretože všetci viete, že ako na Windows Phone tých vývojárov až tak moc není, tak chcú ako z Microsoft a Nokia dotiahnuť čo najviac
kvalitných vývojárov, aby vyvíjali pre ich platformy. Potom sa rozhodli, že im budú dávať peniaze za to. A nič po nich iné, než trojmesačnú exkluzivitu neočakávali. Čiže oni majú 21 miliónov eur ako projekt, kde dávajú doslova rozdávajú peniaze. A nie len to, o moc viac. Toto je podľa mňa teraz, čo som pozeral, ako pre začínajúcich vývojárov na mobilné platformy, asi najväčšie terno, čo niekto môže získať. A my sme to získali. A poviem vám potom o tom viac detail. Vypadá to takto. Oni dodajú proste, pošle sa projekt a pošle sa prezentácia o tom projekt, čo najviac toho. A oni sa rozhodnú, že buď to zoberú, alebo ne. V momente, keď zoberú, dávajú túto kategóriu 20 tisíc až 70 tisíc eur zadarmo. A dajú len 30%. Potom druhá fáza je, že ešte dostanú vybrané týmy z toho, nie všetky. 4 týždne coaching o Helsinka, kde majú ten tým zaplacený ubytovanie aj cestu. Profesionálny coaching s kontaktmi na Microsoft, Nokia, výborné veci, od toho sa dostanem. A potom ešte podporu go to market a z tých vybraných tímov až tí potom dajú aj tie posledných 70% tej sumy peňazí. A potom ešte majú veľkú podporu pre vyslovene tie najlepšie projekty ako marketingovú. A to každý, čo vie vyvíjene, tá podpora marketingová je na nezaplatené, pretože bez toho sa nedá vôbec nejak ako presadiť na to. Ale, jak vrem, potom sa dostanem nejakým číslom, ale všetko je to oni, že potom handpicking každého v tejto fázi. Prvé, komu dajú funding, potom zistia, či tí ľudia sú dosť dobrí, aby vôbec ich zavolali a potom, keď dokončia projekt, síce im tie súbené peniaze vrátia, ale zistia, že trebárs ten projekt není tak kvalitný, tak mu nedajú podporu. A tu marketingové ten projekt úplne umre a oni vyhodili peniaze. Tieto dve, tri sumy sú v podstate ako kategorizované podľa typu projektu. Keď je to standalone a hra ako naša, tak je tá prvá. V podstate potom ďalšie 50 tisíc eur, kde už je nejaký serverový prvek, ale nemusí sa trvať ako písať vlastný server, ale sú tam ako serverové veci, komunikácia s third party serverom a tak ďalej, že tam ako vyslovene nejakú už hotovú variantu je, ale je tam ako online komunikácia. 70 je tá najvyššia, tam ako už keď sa píše vlastný server, nejakú multiplayerovku, keď sa robí, nemusí to, ale toto není herné, môže to byť aj aplikácia, ale ja zostanem u her, lebo sme u her. Jediné, čo chcú, je 90 dní exkluzivity, to znamená, počas týchto 90 dní nepotrebujú, musíte byť na Windows Phone a Windows môžete, nemusíte, ale Windows Phone je nutný, Windows 8 môže tam tá hra byť. No equity, no revenue share, nič. Proste všetko vaše, všetko vám zostáva free money. Chcú, ale čo oni sa snažia je urobiť lásku. To znamená, že si ako vytvoria vzťah vám a chcú, aby ste tam zostali vyvíjať pre nich. Pretože oni ako, všetci viete, že Windows má problémy ako získať developerov, rozšíriť sa a tak ďalej. Kritériá. Nepôjdeme úplne do tohto, ale oni chcú vyslovene, aby to bolo inovatívne, niečo dobré, niečo zaujímavé. Nedá sa ako úplne definovať podľa týchto vecí, ale zasa, čo sledujú najviac a čo bolo ako toto, že zasa je ten tým, na ktorom sme my získali aj investora, na ktorom sme získali aj toto. Ešte sme im prezentovali, poslali sme im video nás, sme to natočili, dokonca poloprofi môj kamarád točí. Hovorky, že si myšiel klipy a tak ďalej. Ale proste natočil nám niečo o nás, niekde sme sa prezentovali, ako čo sme si popísali, kto sme, čo chceme dosiahnuť, o čom je projekt. Trošku sme ukázali grafiky a tak, nebolo to ešte vo veľkom, ale videli, že ako videli potenciál, tak nám to poslali za 2 týždňa, že akcept. Docela prekvapenie to bolo, lebo väčšinu mňa v živote také ako nevyhrávam veci. A toto som mal pocit, že som ako skoro lotériu, ale potom som sa s nimi osobne bavil, ale lotéria to není. Oni to veľce ako hodnotia každú tú aplikáciu. Čo nehľadajú, aby im tam posielali teraz ktokoľvek má akýkoľvek nápad, nemajú záujem odmietať. Majú skôr záujem ako niečo veľmi kvalitné. Lebo na začiatku, keď sa ešte nevedelo, dostávalo sa tam ako strašné kvanta, ako napadlo, tá kvalita bola nízka. Jak idú vyššie, tak o to zaujímavejšie týmy posielajú proste svoje ako produkty.
Potom. Keď človek už dostane, že je schválený, keď proste áno, tento projekt je dobrý, áno, chceme vás, potom ešte vyberú z tých tímov na Appcademy. To je to, keď nás zavolali na 4 týždne, bol som tam, intenzívneho coachingu, vzdelávania okolo marketingu. Je to viac biznis než vývojový a ja síce som pôvodne programátor, ale už posledný rok a pol je to, čo najmenej robím, v podstate som prebral biznis, game design a biznis. A v podstate naučia tam hodne okolo toho od profesionálov okolo Nokia, ktorí robili ako marketing, design, device. A stretnete sa tam ako vyslovene so špičkou. A to ma nadklo, lebo ja som tu bol na všetkých konferenciách, učeniach a tie startup víkendy a tak ďalej, ale nikdy ma to nenadchol, mal som pocit, že je to taká výchova detí, pretože tam ako ten prínos tej informácie, hlavne pre game development, bol tak mizerný. Ja sa vám ospravedlňujem, mám trošku horúčku, že sa snažím tu ako neskolabovať. Takže bol tam ten prínos tých ľudí o moc väčší, než som ako zažil proste v akejkoľvek inej startup. 20 tímov zoberú, snažia sa im ako absolútne ukázať, že ten design, ten prístup a to všetko, akým spôsobom človek uvažoval, není úplne ideálny a dokážu ti ako zlepšiť a skvalitniť každý prístup. Či je to, jak má ísť človek na market, jak robiť marketing aj zadarmo, bez toho nutnosti financie a tak ďalej. Celkovo vyladenie takého toho čisto developerského do toho biznisu. A samozrejme, človek sa tam dozvie veľa zbytočnosti. Takže. Ale myslím si, že pre mňa tie technické veci neboli zaujímavé, lebo som programátora, ale tam, čo by som na Google nenašiel. Že? Teda na Bing, aby som na opravil. Toto nám dajú, dostali sme krásny Windows Phone, zadarmo toto, bývanie, 1000 eur na cestovanie, ak stagne niekto niekde. A stojí to drahšie než 1000 eur, tak to si už doplatí. Ale ako ten device bol príjemný, máme nový 925, fajn. A to je, čo som hovoril, intenzívne, non-stop, permanentne, coaching proste a musím si povedať, že to bola pre mňa ako najlepšia skúsenosť, čo som zažíval. Výborné bolo na tom, že ono, keď už dochádzali energie, alebo to išlo non-stop, nám vždycky spríjemnili nejakým výborným zážitkom, ako je fínska sauna. Tam s riaditeľom Nokia spolu si otierate zadky. A v podstate toto sú témata, ktoré oni najviac preberali. Tam ako branding, positioning, jasné určovanie, kde vaša hra alebo projekt ako musí stať, design, excellence, proste a monetizácia, marketing a všetko toto bolo veľmi intenzívne, veľmi dobré. A musím povedať, že v tomto to bol najväčší boom, čo som sa ako vylepšil za ten rok a pol. Tie vedomosti okolo tohoto, lebo väčšina z nás nepochádza z tejto sféry a je tým, čo sa zakladujú sú support developeri a nadšenci a o tomto väčšinou to robili tí ľudia, na ktorých nadávali, že ich brzdia v tom vývoji. Človek potom ako trošku to aj zmení pohľad na veci. Merchandising, podpora proste toho, aby tá hra ešte dostala viac. Nejaké čísla, aby to nevypadalo tak ideálne, už cez 3500 sa myslím, aby vybrali 200. Takže nie je to tak, že by teraz človek poslal a dostane tých výberov je málo. Už cez 6 miliónov ako investovali, takže stále zostáva nejakých 15 miliónov ešte k investícii. A 60 spoločností bolo vytvorené, to je dobre si uvedomiť, že tam nebolo, že oni nechcú vysvoľať, že ste spoločnosť, môžete byť tým. Ale v momente, keď chcete dostať tie peniaze, tak musíte založiť spoločnosť. Nedávajú to súkromnej osobe, pošľú to proste len spoločnosti. Pretože tá aspoň oni chcú vedieť, že už ste právny subjekt, že už tie peniaze ako vysvoľne vstúpi do firmy a že nemôžete si to rozdať takto páni, ale už by ste museli dania a iné veci riešiť. Čiže vyslovene je to investícia do firmy. Je to veľmi dobré. Díky moc.
A je to velmi dobré, a co ještě, to je taková věc, která každému půjde, není to jednorázové. Keď sa im osvedčíte a keď potom budete ako pred svojimi kolegmi v Prahe robiť takéto prezentácie, tak vám pošlu potom ešte daj možnosť na ďalší projekt investície. A keď ukážu, že ste dobrý projektem, že viete, že neskončí to, že dostali ste peniaze, dokončili ste projekt, spokojný a mŕtvý projekt, a keď ukážu, že fakt viete ďalej, to môžete dokedy ten fond, čo je 3 roky, už je to rok a pol, takže ešte rok a pol môžete dostávať ďalších. A prostě vám můžu dát tu šancu odrazit se, čo je vždycky ten problém. Získat tu šancu, protože ty financie, či se nám všetci musíme jíst a nějak žít. A ten čas je nutný. Do dobrého projektu treba ten čas. To nejde bez toho. My jsme zkoušeli ten Warhammer 2,5-3 měsíce, no blbost. Už do toho životě nepůjdem. No je to úplně aj vidno, jaký prístup mají jako aj ľudia, keď na něčo ste fakt dali dušu, tak ten projekt potom osvědčí moc viac. No. Česi moc toho nedali, viac než 10 submissions tam bolo, 2 granty, 360 cities, to sú firma, čo robí, sú najväčšia databáza týchto panoramatických fotiek. Já se poznám s tím člověkem, jsem se zoznámil dodatočně, ale a potom i Indogames a Darlings. A chcou víc, samozřejmě. Takže jako neváhajte, jak máte dobrý projekt, kontaktovat tyto priestory. No a jsem to rád prešiel k otázkám, protože teorie asi každý zjistí, ale já bych měl si teraz chutnou mám času ještě. Myslím si, že ještě je tak 20 minut, takže otázky okolo tohoto a že bychom nějakou diskusi rozvětli na ty všechny témata. Mě zaujímalo to, že si vzpomínal, že na začátku vlastně dám nějaký 30% a potom nějakou, že asi poslouvám, že akademii dělali 70%. Ne, až keď projekt je na trhu, konec, dokončený projekt. To je jako oni samozřejmě nerozdají peniaze, aby ten člověk to potom jako nezískal, nič s tím neurobil. To znamená, že najskôr ste posielali nejaký budget a že vlastne alebo nejaký plán, ale až keď bol vytvorený ten? Nie, oni ohodnotia tú hru sami, alebo koľko si zaslúži peniaze, do toho im nemôžete rekomendovať. A ak nemáte na to vytvoriť to do toho konca sami, bez toho, že chcú plnú tú sumu, tak bohužiaľ to asi to nezvládne. A ešte sa chcem spýtať, že ak je vlastne, keď dostane takúto podporu, už ako na firmu, vlastně daní by si to, máte zkušenost s nějakým fundraising? To je normálně jako income, ale potom, jak to už je potom, jako jaké jsou náklady, tyto zisky a daní se podle toho rozděl. Takže jako to už normálně, jako to je klasický zisk a teda potom daně se odbývají od nákladů firmy, jak budou větší než sú energie získa alebo rovnaké, tak v podstate sú skoro nulové a budane. Akurát sa to dá. Prosím? Proste sa to dá. Dane sa to, není to ako investícia. A i fundraising sú daní, tak isto? To by sme museli zúčtovať kopere, ako by som neviem. Tomu campusu nevadí, povedzme ešte, pokiaľ ten projekt alebo tá firma má ešte nejaký iný zdroj, peniazy, že povedzme, ide súčasne nejaký výber peniazy niekde, súčasne umí, súčasne ešte nevíte. No, asi by im vadilo, keby do toho investoval Google. Ale proste, myslím si, že keď nejaký crowdfunding a tento ruch, tak to vôbec nevadí. Naopak, je to zase podpora, že sa zviditeľní aj ten ich prínos. Takže to vôbec nevadí, ale ako, myslím si, že iná zaujímavá skupina by im vadila, aj vrátim Google alebo Apple. Môžem spýtať? A musí to byť SROčka, alebo môže to byť fyzická osoba? Musí to byť SROčka, alebo právnička. Musí to byť právnička SROčka. Alebo akciou.
Myslíte, že ta exkluzivita jedna Windows nějak uškodí prodejů na ostatní platformách, až vám to dáte? Naopak, jde o to, že v momente, keď jako ta, to je potom od toho projektu, já si myslím, že je to výborný PR a to bude mít nějakou super úspěšnost tam. Prostě prikáza super hit Windows Phone na jiné platformy. To zní dobře, že? Hej, jako, to už je vážně o projektu, lebo jako to, co oni vydali, nie že to bylo jako success stories, často to bylo blbosti. Lebo oni tiež nevedia odhadnúť, než to bude vonku, jak to bude fakt dobre vypadať. A snažia sa práve sa rozširovať a získať tých najlepších. A ako ja si nemyslím, že to uškodí, pretože som videl ako veľa prechodov z jedných platform obecne na ďalšie, ktoré práve potom sa im darilo lepšie na tých ďalších platformách. Veľa firiem má stratégiu. Je to niečo ako Supercell teraz, ako Clash of Clans, to, že je to jedna z najviac zarábajúcich hier. Na iOS neznamená, že keď prišiel na Android, to mal problém. Naopak, niečo tam bolo. Všetci chceli, konečne je to tu. No. Takže ako, nemyslím si, že to nejak môže uškodiť. Aký je tam pomer tých hier a aplikácií? Snažia sa 50% hier, pretože vedia, že je to najsilnejší trh. No. Já se chci zeptat, jak je to s Windows Phonem jako platformou, jestli vlastně ty peníze, co jste dostali, jako, jestli vlastně získáte na té platformě ještě nějaký, jako z těch prodejů? No samozřejmě. To je už potom na tom monetizačnom modelu, či to je freemium, alebo... Takže ta hra se jakoby neodevzdává jim? Ne, nič se jim. Všetok zisk je potom další váš. A oni nastavujú, že koľko bude tá aplikácia stáť? Obecne, to je na nás. Obecne, to je čisto naša vec a jak to chceme monetizovať. Oni nám len môžu poradiť a vlastne na tom ako hočinku. Ale či je to premium application, alebo je to premium, to už je na povahe tej aplikácie ako tak samej, ktorý model, alebo len z reklam. A musí se podporovat i 7.8 třeba, nebo jak? Ne, 8. 8 my podporujeme aj tento systém, ale 8 je pre nich, pretože ako to už umiera stále. Takže v podstate aj to je dosť dôležité si uvedomiť, lebo ako predtým nebolo možné C++ vyvíjať na tých starých a chcete ako urobiť nejakú vysovanie na všetky platformy a používať kokos alebo nejaký engine ako Unity alebo teraz Project Anarchy, tak ako je dobré ako si uvedomiť, že to podporujú 8, nepodporujú tieto staré. Takže tam je to veľmi dôležité. To jadro a potom, hoďte, no, vyvíja niečo len pre Windows Phone a potom to celé prepisovať. V podstatě, když se tam hra vydá, alebo nějaký projekt, tak 3 měsíce je na tom trhu. A čekaj na výběr se rozhodně bude lepší vědět s tím a vydá se to na jiný trh. To znamená, že během toho výkonu týchto měsíců je vydá, které šlo do vývoji. Například myslím si, že tam novou verzi té hry, tak nějaké tajné misi alebo něco. A vydáme pod tým internou jako prodražování, je to možno? Ne. To musí být jako ta istá, lebo nemůže to vydat nějaká malá modifikácia a vydat to nikde. To je v podstate už to IP, ako intellectual property, a proste to už by bolo porušené tú zmluvu. Samozrejme dá sa to vylepšenie poslať tam, a potom ako to ako na Windows Phone zasa, a po tých 3 mesiacoch celé s tým vylepšením tak dať na ďalšie platformy. A to by ako, to kedy sa zistilo v momente, by ako v podstate bolo porušené a nabrať peniazy. Ja by som sa čakal v podstate s tým, že ja by som na tom pracoval. No to je samozrejme možné, po tých 3 mesiacoch čokoľvek. To už není žiadne obmedzenie. Najprv bolo 6 a to zistil, že to nefunguje dobre, tak to zmenili na 3. No, vy jste říkal, že teďka uděláte hlavně biznis a herní design. Mě by zajímalo, kolik procent času vám zabírá ten biznis. Já nevím. Non-stop, to se mi o tom aj sníva. Non-stop, prostě je to, člověk se dostane a zjistí, že je to celý jeho život. Že? Jediné, na co si vyhrazujem čas, je moja rodina a už nemám na nič iné času. Chcete, občas se opiť. Ještě máme tak 15 minut. Takže asi 10 či 10.
8. Som zle stopoval. Jaj, to je 50 minút, nie hodina. Dobre, no, takže ak nemáte nejaké otázky, tak mne už je docela solidne zle. Zabudol, mám tu dáček, trička, to som robí nejakú súťaž, ale ja to urobím tak, že kto príde prvý do stane. Mám tu pár. Tak si to dozobrať. Ja ďakujem moc za prednášku, ďakujeme za pozornosť a za 12 minút tady začíná další přednáška. Ještě iba jedna věc, budeme robiť aj crowdfunding, doufám, že nás budete podporovať, ale to až za 2 mesiace.